A ja som a ja dám ďalšieho videa. Dneska hráme zase Roblox a ideme hrať obi. My tu aj Alien Base. Nice. Dáme si Prison. Dneska si dám easy. A potom neskôr si dáme aj hard. Dáme si prvú osobu. Sice asi je lepšia tretia osoba, ale nevadí. Spadol som, nice. Dúfam, to nebude také hrozné ako pri prvom običku, čo som točil. Toto môžeme vystrihnúť. Teraz tu dám. Nice, dal som to. Tvortom, keby mi to baba nestalo. A ideme. Ideme ďalej do... Či to je prvý či druhý level, ale... Kaša na darčeky, idem ďalej. Zoberieme páčidlo, vypačíme, alebo čo to je, neviem, či to je páčidlo. Nestačí toto, snaž to a bež. Nechytí nás, nechytí nás, nechytí nás, nechytí nás. Bež, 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 bež. Nice, nice, super. Som tu. Sme tam. Teraz musíme dobehnúť tam k tej šachte. A pokračujeme ďalej. Ja už som zlakol, že to nemám. Ideme speedrun. Tak to musíme dať rýchlo. Most. To je v pohode. Nespadnem. Poď. Keby ste chceli nejakú inú Robloxovú hru, tak napíšte do komentárov. A možno v budúcom videu aj budeme hrať. Nie, valí sa kameň. Bež. Však sa to nedotkol. To je podvod. To je ale podvod. Skoro na konci, poď. Dobre. Bež. Nice, sme tu. Vylezeme hore a teraz neviem čo tu. Super, je strátený v tomto leveli. Ale dáme ho. Nech za mnou. Dúfam, že si to otvoril. Nice. Bežíme ďalej. Nepôjde sa mnou Iceland, že? To je nezáme. A nemôže sa myslieť. Maximálne sústredenie. Jestli takéto mám najradšej, že je tu toto. Teraz som rýchly jak Flash. Nie, ja som spadol. To nie je dobré. Nice. Teraz som moc nehovoril, bo som sa sústredil, ale dal som to. Fajn, mám nice.
Tam nemôžem ísť. Kam? Ja aj tam môžem ísť. Že? Áno, môžem. Nice. Našiel som rebrík. Poď zdráme. Nice. Dobre. Dobre. Tam teraz musím. Tam. Ja to mehem tu. Točíme prvý ventil. Druhý je tam a tretí je tam. Nice. To dáme. Teraz sa mám ako dostať hore. Aj teď to asi ide. Á, dobre, dobre. Som sa zlakol. A posledný ventil a môžeme ísť ďalej. Pokračujeme. Hlavne teraz nespadnúť, to by nebolo dobré. Čo som skakal na tú trúbku? Nie. Ešte, že je to len toto. Maximálne sústredenie. Dobre, ideme ďalej. Skačeme. Okej. Nie. To bude ťažké. Dobre. Dobre. Som ďalej než minule. Nie. Jaj. Som sa vedel, aký je rozdiel medzi tým easy a hard. Dobre, pokračujeme ďalej. Á, teraz kam mám ísť? Ja už teraz budem letieť hore a budú tam tie lasery. Teraz bolo v inej hre. Kam mám ísť? Tam. Fudzuka. Tak bežím pre Fudzuku. No. Nie, on do mňa strelil. Kde si Fudzuka? Tam máš Fudzukov. Fudzuka funguje úplne najlepšie. Nice. Dráme. Rozbíme kameru. Dobre. Dobre, peniaze. A šmykáme sa na šmyklavke. To bola dobrá šmyklavka. Dvadsiaty prvý level máme. Exit. No presne o tomto leveli som vravel. Poďme to. To bolo tesné. Mne sa to strašne zle ovláda. No dobre. Dobre, to už máme, dobre. Už sme tu. Nie! Ja som zlakol. Fúha. Pokračujeme ďalej. Nič nás nezastaví.
Že ja to hrám 10 minút. Ty až to tam hodím dole. Hodím si dole. Beriem si jedno. Beriem si druhé. Dobre. A ideme ďalej. Čiže to mám použiť tú Fudzuku, či čo mám použiť? Asi. Ja neviem, asi tú Fudzuku mám použiť. Áno, Fudzuku a musím si dať do rúk. Strelaj! Ma chytil. Ne! Vždyť si dám do rúk. No tak ani moc nehala. Nice, jedna ruka je dole. Posledná, poď. Poď. Yes! Je dole. Kaďa, to je to. Otvor sa. Počkaj, môžem zapnúť sirény. No, neviem čo. Ja môžem zajít. A tam tá vysačka toho stromčeku, tak to je nice. Áno, som tu, na benzínke. Áno, nice. Čo tu je? Klesno. To na čo potrebujem, zoberiem si toto, to je najväčšie. Samozrejme, že cez to nič nevidím, ale... To je... Nič nevidím, ale tak ceca viem, čo mám robiť. Poďal tam, že? To preskočím, nice, dobre. Prečo si idem cez ten rebrík? Toto sa akože nestalo. Ako som skočil. Nie. Ja neviem. Dobre. Dobre. Kaďa teraz? Jaj. Sem, poď, dobre. Nice, sme na konci. Škoda, že nič nevidím. Letíme preč. To je konec, že? To sú potom iné hry. Dobre. Takže, dúfam, že sa vám toto video ľúbilo. Nezabudnite like, odber a uvidíme sa pri ďalšom videu. Ahoj!